Kolosanům 1:10, abyste chodili hodně Pána, na jeho úplnou lůbost prinášajíc ovocie v každém dobrom skutku rastuc v poznání Boha. Abyste chodili hodně Pána. Abyste chodili hodně Pána. Šukrova. Abyste chodili hodně Pána na jeho úplnou lůbost prinášajíc ovocie v každém dobrom skutku. Andesávoro sokeres. Prinášaj dobré skutky, hodné Pána, aby bol Boh oslavený. Haleluja. V tým, že Boh je oslavený, tu les buter prinžares. Každým jeho spôsobom, kana tu, donkes, aby Boh, nie že aby si len jasne rozumiel viere, ale aby Boh usporiadal tvoj život, a deduje k oblazu dasova keraz. Ale aby každá časť tvojho života, aby tvoja disciplína a tvoje hospodarenie časom. Aké sa tie rozdeline styro ideos, styro času zle devleja, všade, či čas s manželkou, aké sa dva keraz, či čas s deťmi, či čas s priateľmi, či čas s službou, všade, kamkoľvek si odopre. Kamkoľvek si. Boh chce byť oslavený. Boh chce, aby vo v každom jednom skutku Savrus Okeres Boh vidí tvoju pravicu i ľavicu. Boh chce, aby v každom jednom skutku boli vidné ovocie, ktoré sú hodné Pána. Amen. Prežívame ďalší čas. Posledná AD, he? Duchovné ciele. Duchovné ciele Vakerol korkoro palpeste sopeske manel. Dojek manuš sa opäť zrosoním, že apavodol te pírel. Boh dal do tvojho života veci, sa ve tuta užavo a dôverinou tuke. Ale Boh chce te aves sa ov korkorohin, a ne sa voreste. Byť príkladom. Jasne vedieť, co kamav. Poznať jasne cieľ, že môj cieľ je Kristus. A všetko to okolo mňa, čo je, naštík ma zasa iného. Lebo ja viem, že môj cieľ je Kristus. Amen. A tým, keď vieš, tu musíš nezť jasne teď, že nám sú kamizané peskero džipe. Čo je pre teba najdôležitejšie? Jasne, tu keď musíš nezť ustanovené o cieľe a priority vo svojom živote. Som je kamav. Čo je pre mňa prvé, druhé, tretie, štvrté? A ole sa pesteli kerel. Kutke mi dopom peršu tam. Amen. Nech je to aj vidné v tvojom živote, ti pravím. Puč tu pesko, ktorú pesta. Možno sa ža kere, kana tu modli neha. Vaker tire devleha, peleske. Devla kamov te kerel tuha, ale veci. Devan múdrus, ale veci. Chcem jasne si ustanoviť ciele a priority. Sú im prekladnou prvú rade aj jasne, ciele. Ale na byste, od asopeske des, od aljana. Boh chce, aby si si nielen dal, ale aj držal sa toho. Chude tu len dal. Od altetke dyňa lečave, na dyňu mi kupeskali temu, keď sa odkaj. Naštivu, keď si kňa čajora odkaj. Musíš ste doplate pozorísť. Musíš ju vychovávať, aby dospela. Keď teď žalo bez korporite rosonino, keď príde ten pravý čas, kedy sa potom vydá, bude mať svoju rodinu, aby sa rozhodla správne. A keď sa nerinel, ano, Kološanom 1:10. V každom jednom skutku, sokeres, aby bolo hodné Pána, prinášajúc ovocie. Aj za svoje deti si zodpovedný. Preto si jasne ustanov priority a ciele súkame za nebeské rodžipe. Lebo Boh to chce. Odel nakamol te aves ako vietor, ktorý fúka tam a späť, ktorý vie a nevie, kam ide. Boh chce, aby si vedel jasne, aby si vedela jasne, kaj, kam je stečo. Jesus je, lebo máme poriadného Boha. Náš Boh je gentleman. Náš Boh je ten, ktorý má všetko vo svojich rukách. Ovkede e galaxia, o vesmíris, jeke angušera. Ako sobrino te dokazino caja mu sam.
te savorolske ačo na dlani. Ko so bili na teke roca, ja mu sa vizoro delim. Ah, kamo vtud, Jezus. A do Filipským, do Filipským 3. kapitola od jej Anglo Kološanom Sogenahas a do Filipským 3. kapitola 13. a 14. verš Kuske Pregenaha. Bratia, ja si nemyslím, že som už uchvátil, ale jedno robím, zabudám na to, čo je za mnou. Bratia, ja si nemyslím, že som už uchvátil, ale jednu robím. Zabúdam na to, čo je za mnou. Bystera vpravda suhy palmande. Cieľ mám vždy pred očami a bežím za odmenou. Nebeské povolanie Božího Kristovi Ježišovi. A de Elinu opamu. Že by ste dal sa pre odá svojim paleste a dýkal sa odá svojim angleste. Ako máme hospodariť so svojim časom? Odá so sa z anglodá, by ste pre odá. Česoské, lebo ak si urobil ten krok, kada penža, Pane, prídi do mojho života. Keď si vyznal ústami a srdcom si sa prenodal v penem. Srdcom veríš a ústami vyznávaš, tak Boh si ťa prijal a dýňa to do spasenie. Dýňa to do spasenie a tým si sa stal Božím dieťaťom. A kada kerdelka dá činnosť, všetko staré pominulo a hľa je všetko nové. Si sa stal novým človekom. Nová vida. Ďaká Bohu. Božie zmeny na tvojom živote sú vidné. Sláva Bohu. Nový človek. Odol tu, keď ja neviem, manušec. Odol puránu, sasu, sas. Odol by stenal. A krátka, keď ja neviem, listina. A chce tam zapisovať nové veci pre kafiru džlípenu. Halleluja. A kada bez tebe preginaha, Rímským, 7. kapitola, Rímským 7. kapitola a 4. verš. Práve tak, bratia moji, aj vy ste umreli zákonu skrze telo Kristovo, aby ste naležali inému, tomu, ktorý bol skriesený z mŕtvych, aby sme prinášali ovocie Bohu. Múľal, le purále manušeské, a uštíľal so skrieseným Kristom. A lehajte anes o ovocie, ktoré prinášajme Bohu, sa vejne ľube a milé reské. Sláva ti, Pane. Prečo, keď je túto časť, nepriatelia tvojej osobnej slobody. Just do rather, Petro. Nepriatelia tvojej osobnej slobody. Čo ťa, som tu tvarka na kero, že vás sa slobodno. Ale zároveň, aké sa rinžom tele, kde potrebuješ prísť do víťazstva. Kde potreboval kapot, keď te avel a do víťazstva. Strach, leskero pral, hin e neistota. Edar, leskero pral, hin e neistota. Savir tut furt z neistinel. A penotke, nane oda avke. Odrotke penel, mesom odat. Týro sa opeskával pal tute starino. Napača, nane oda úplne avke. Stále ťa chce zniestiť. Okráda nás. Tolotko o nepokoj. Ano, to ke veci, ale týro džipen, kaj
A neoditár sa vy prečíde z varekana. A nadko dá, že tu začíne ste porovná vino. Vieka ma vtel sa rejúka. Nemá ako ma vtel modlina sa oj. A začínaš prevziať od nás svojí maké rope peské džipe a tu keria tu tam ave manu šes. A ty prichádzaš do toho, kaj tu do doma kamalojte aves. A preto chce, ale veci sa vyhým strach, pícha a nespoľahlivosť telo avi andal tiro džipe. Telo avi andal tiro džipe a te vysara. Však je tam, kde je strach, kamal tu te delo pokoj. Láska sa opäť vyčinou agape. Ando, 1. Jan 4, 18 od Eva Kerel. Láska vyháňa strach a má v sebe trest, strach. O kamibe činou avila dar. Jesuske, lebo Ježiš penále peske rolav. To, čo je vonku, je slabé. Lebo da su inande tute, to svetlo je silnejšie ako tma. Lebo tma, svetlo pohltilo tmu. A tu ke kapo te džanel, že ty si víťaz, Andro Ježiš. A tu Židom 1.3 Irinel, že Boh ťa dal ako odblek svojej slavy. Ako odblek svojej slavy, kde ťa chce priniesť od slavy do slavy. A kamo tu te pinavel, od slavy do slavy, aké sa nien edar, Boh chce zobrať ten strach od neistota zároveň, bo edar, hleské deo kráľ, neistota, od deo kamo te čirovne avri a tajnol o kamime, kamo tajnol o pokoj, radosť. A keď sa nienela do Galáckým 5.22, ovocie ducha, radosť, pokoj, nežnosť, hovivavosť, znašanlivosť a tak ďalej. Pícha. Jej sestra je zlomenosť. Každá pícha musí byť zlomená. Musíme to pagni. Jesuske. A do Galackým 2.20 riňal, že už nežijem ja, ale Kristus žije vo mne. Máme na súdniku a nič, lebo odáso džinovan de mande ovinu sa. Ale ja vám odáso je na nás, že sme zomreli a sme stali so skrieseným Kristom. A teď kam po te džanel, že to, čo vidíš, to, čo počúvaš, tam, kde si, tam musíš ísť v Božích šlapajách. Odeď kam po te džanel, de vleha, te sikno, tá bol príkladosť. Halleluja. Čo spôsobuje pícha? Sobrinal te spôsobinal e pícha de džiripele manu šeskero. Slepota, neposlušnosť, oddelenie sa, povyšenie sa. A do príslovie, šepiskoda Zairinen, 6. kapitola, 16 až 19, ode Irinel, ohavnosti, ktoré nemá rád Boh. Ode Irinel, palo veci, sabe odel, nenavidí nám. Boh ich nenavidí. Pre neho sú ohavnosťou. Sabe nakamno te dikel, ale deleske rečame. Bepeske rečame. Každý zlomený a pokorný a čo je plodno a deledeleské revasta, kde začína prinášať ovocie. Ovocie sa v Agam Andalo Ježiš. Ty si kanál pre Boha a Boh ti dáva veci sa v jej andeleste. Lebo meníš na kerál, odá sú na kerál mi rodat. To slovo nech je pre vás ako Sarajek názov pre Kaltiro Džipen, Sarajek mapa pre Tiro Čelos. Meníš na kerál by jel mi rodat. Mení kaj nađa bi jel mi rodat. Ani te sono. Ani kana ušća, kana pijav e kavea, kana hav mira rodina. Nič ne chcem robit bez mojho Krista. Džava du reder. Nestalost, nedospelost a nespoljahlivost, ale tri veci, ave nieke a vreste, Adava Kirill povedal, že
Ale manuša, ktorí sú nespoľahliví, nedôslední a nestali, a veľa venca srte penal, ale veci im, som ho nasal pravidelno. Nasal spoľahlivo. Teď keď varí so penava, napačava, ima angla napačav, že tu aleha. Teď keď penava, raká a peskode pídu, umeďo vodenú bršinu žera, tu aleha. To je nespoľahlivo, s peňom príklad, nie je taká. Bože chráň. To je nespoľahlivosť. To je achajú na leské. To sú veci, sa ve poznačili tí rod živý pen. Kanahik a dále manušes, ako da manuš pestoval ande korkoro, ande aj si škatulka, a oda manuši no poznačíme, džonesar, že leské očakávanie je neisté. Jeho reakcie a postoje si kavaleské ovocie. Od vysáča pes, la pokoratár, la viziatár, od Božej voľby, od dôvery. Med naši tu ke pača, kada pes petu našich spoljehinov. Med ke naših pača, te nanima nam je tu te istota, že keď ti dačo poviem, že ti to, ne, že ti to urobiš. Pene ja mangi kerava, ti to neurobiš. To sú veci, ktoré ťa poznačujú. A korkoro pes toves, ale škatulka, a tým si zabalený a pre ti rodži pendi čoparis. Od ich neistota, od ich nespoľahlivosť. Magi ma namušne ste penov, stačí opäť vtedy, keď ma džanav. To je Boh. Ale Boh to chce odvrátiť, aby si te prinčare zjasne je vizia. Te prinčare zjasne je pokora. Te prinčare zjasne, čo je Božia voľa. Čo je dôvera. Andro, Jakub je prvej kapitoli, čo je peskoda pre genás. Sa vo kňžu. Jakub 1, 5 a 6 verš. Odeba Kirolo dal, že ak sa niekomu z vás nedostáva múdrosť, nech si ju prosí od Boha, ktorý prosto a ochotne dáva všetkým. A to Ježiš penal, tedy manges metutkama vtedy. A keď sa hlínil ando Evangeliu podľa Jana, 14. kapitola, aký sa rinil, ando 6. verš, ja som cesta, pravda i život. A dôvod rinil, že nikto neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. A ďalej píše, že všetko, čokoľvek budete prosiť v mojom mene, čokoľvek budete prosiť v mene, ja vám to učiním. Aký sa rinil, ande, ak sa niekomu z vás nedostáva múdrosti, pýtajte si, proste od Boha, ktorý prosto a ochotne dáva všetkým, lebo vás miluje. A dostane sa mu jej. Ale nech prosí s vierou bez akéhokoľvek pochybovania. Odopenal, kana manges, bez toho te pochybí dnes. Bez toho, hojte peres, á, možno Mandela. Asi. Možno si spomenie Boh. Nie, Boh si určite spomenie. Jesus ken? Lebo odel in ore peskere laveske. Boh je pán svojho slova. A tým, že ťa miluje, odotke kamo tedel ale veci. A teraz to už pôjde trošku rýchlejšie. Všetko z Dureder Pavol. Oblasti, kde začať rásť. Oblasti, kde začať rásť, znamená, metelal i rinžom, že reagovať správnym postojom. Amen. Soske. Lebo kana amel odá, že sa ocidlo samo restar, že proste te penala pesuke. A penala sa nesu. Na, mi nožo, mi radšej na, mi džo ovu, lepsím.
alebo keď napríklad je depresia, že si sám a nemáš nikoho, na rodine si nikoho, na netud mámuš, kúpe stola modlíl, nemáš človeka jednoducho, koho také položinu na netýru džípe a zároveň nemáš aj vzťah s Bohom, prezant je bare depresia. Prezant je depresia, ande, a samozrejme, že ano, heho dala, utiahnutý, že sa ociedlo leve cena. A tam potrebuješ nutne Krista. Tam potrebuješ nutne Krista a reagovať správnym postojom. Aký sa teraz na začiatok? Že človek sa vôbec zosuní, že te prijel pledevleského dron, on vie jasne, čo je jeho cieľ. A ja viem jasne, čokoľvek Adelanovi rodžíte. Či abs, či smutok, či hodcov, ja viem, že o Ježišinom manca sa rodil pre, o Ježiš pre mňa. Ja nič nerobím bez svojho otca. Me sa so kera v kera v peskere da dea. Akes, kana Adel e depresia, kana Adel o utlačení, utiahnutý, kana Adel otaže sa utiahnuto, cíl despes. Vtedy potrebuješ reagovať správnym spôsobom a postojom. A ten postoj vyzerá tak, devla odmúmanie. A ma v paleke ty rodilo. Jednoducho. Na kapotke žiadne knižky. Na kapotke žiadne ABC. Možno toto je ich jen rozcidlo. Ale Boh je jednoduchý Boh. Odopeský na amen, romen. Soske, lebo sa vás očíde. A Boh nás prijal. Stačilo to teda debla odmúmanie. Lema nám ja dala depresia. Lema nám ja dal saúrste sú na netutá. Demon múdrosť. Proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Debla D. A Boh, ktorý sa mu šunel, aké sa rýňal Andro Jakub 1.6. Keď je tam, keď nie je tam pochybovanie tvojej viery, ja ti to dám. Lebo Ježiš povedal, o čokoľvek prosíte, ja som ochotný ti to dať. Takže Boh miluje jednoduchých ľudí. A kada Abel ale veci, to nie sú dobré ovocie. Kada Abel ale veci, Petiro Džipe, potrebuješ nutne Krista. Treba ti nutne reagovať, aké sú by keď žas odel. Porovnávanie. Odel sú penžom. Kana sikama pre Aver Manoš a kama v te živel o povolanie Avre Manošeskerov. Možno Boh ti dal, aby si bol správca, ten, ktorý usporiadáva veci v zbore. Ale nám je kama v te programátor. Nám je kama v tej hlavne detská služba. A Boh ťa tam nedal. Neži povolanie iného. Ale ži vo svojom dare. Ži vo svojom dare. Odel na kamo, tam je skopia. Boh chce ťa originálneho. Tak a mňa stáť také rol kopia, ako keď jas. Etelka 1, etelka 2. Ale Boh miluje originálne. Ty si pre Boha jedinečný a jedinečná. To potrebuješ pochopiť. Pre kalpeského džipe. Mena kama vtel oj, mena kama vtel me. Amen sa mi pre kalpeské dar. Ty si môj dar, ja som tvoj dar. Preto není dobre sa porovnávať, ale slúžiť si navzájom požehnanie. Sklamanie. Keď si predstavuješ veci dopredu, a ma sa šťastno, ale star. A potom sa to neuskutočí to podľa tvojich predstav a potom začne tvoje sklamanie. Pena v príklad, teraz ma tak napadá, kada začíname k hangeri, možno si si prijal té vlady možno 100 ľudí, ale Boh nám dal 20 ľudí. Ďaká Bohu. Amen. 20 ľudí, ktorým môžeme slúžiť. A Boh pridával a pridával. Vieš, prečo pridáva? Podľa tvojej viery, podľa tvojho ovocia, podľa tvojho vzťahu, Lea. Koľko ľudí vidíte v zbore, toľko je vidno váš vzťah s Bohom. Keď si vás žasť, Marika, ste naštívina.
Koľkokrát povieš evanjelium? Koľkokrát povieš to, čo ti zveril Boh? Kej na maru pačabe? Sostrali stolky na nepherde? Tam je vidá naša viera. Rozumieť jasne jeho viere. Jasne. To je jedna z ovocí. Kana amen o tlak. Ďalšia vec. Tlak. Kana jem pomanu žbuter sam na kartel. Každý človek, dojk amendar, je len speskej kapacita. Keď si birinom. Ale ma nekana umanu škerol buter, lebo takedy nie sú, ne a takedy. Odopenal, máme sa modliť pre pracovníkov, lebo žatvy je mnoho, ale pracovníkov je málo. Váš dáva reka na dekel, že ich manuške robú ter veci. Lebo potrebujeme pracovníkov, potrebujeme ľudí, ktorí chcú slúžiť. Treba sa zobudiť z toho spánku a teušťom a ísť ďalej. Nám to užarel, kana a veha ima vysokoškolák. Treba ísť s tým, čo máš. Jan 3.16. Stačí. Dojek tu meda inie kangeri. Dojek tu meda dženo susan ade inie kangeri. Sa viodol kamo tedy kvel. Buď verná, hľadaj a Boh ti dá. Pros a dostaneš. A preto prichádza takedy aj tlak. Lebo kapacita takedy nie je až tak veľká. Varka na Birinas, te služí nám chvála, andola, ande je diakonská služba v programe a tak ďalej, na skupinke, tu. Ale takedy príde tlak. Ale aj keď príde tlak, treba reagovať správnym postojom. Devla tu sa ade. Ty si môj pokoj. Tu sa umíl posilnenie. Na duchu, na tele i na duše. Boh je zdroj všetkého. Ale tady reakcia sú jedinčom. Vane kana páne zdykazla. Kana ave otlakos. Alebo kana ave porovnávanie. Alebo kana ave depresia. Vane kana byste nás pravda. Ale Boh so svojím svetým duchom sa odke dyňa stále takedy zvoní. Zvoní ti, ale tu vane kana páre šunes. Páre šunes. Vieš prečo? O kľúč k tomu všetkému sa súpe z vakerom je niek veca. Mať vzťah so živým Bohom. Nám dodá, že máš o neho informáciu, ale poznať ho. Te džana mes. So kamel. Sa les kerujú mar. Čo on vlastne je? Čo on chce? Aké ska na pez lel o manuš, lel peske romňa, me peske jom romes. Veďže nám mire romes. Veďže nám sa robom do iného. Međanam kada vare su kerel, međanam ima su kamel te penel. A ina mušno te penel. Ja to poznam. Ale jeme pez vare kada kerel kašuki. Ale vare kada adelo ideos, že pez kim muši nas tebe šel, a dati na sto karti. A tak je to aj s Bohom. Potrebujeme správne reagovať. Správne reagovať potrebuješ. Ďalšia vec je neshoda. Nesoda, a deva kerel paladí nesoda, kana hin maškaro, možno akrát napríklad maškaro dujdžene. Nesodnú sa v biblických pravdách, v biblických myšlienkach. On má inú myšlienku, ja mám inú myšlienku. Takíto ľudia nemôžu ísť dvaja slúžiť. Hele veci avena do kangera. Kana kamen dujdžene teď žalte slúžino, oj gondujno vare suaver, me gondujno vare suaver, oj penel kadača čipen, me penel na, odaj im avkes kadača čipen. Tam, kde nie soda, ako radšej nadža, bež a modlí tut. A zároveň vyjasniť si, reagovať správnym postojom. Sobi ke džaz odel, sa bi brudel di kjaz, sobi od ke džaz. Je čas, ka naše vakeres, je čas, kedy máš mlčať. To sú veci, ktoré ukazuje Boh, možno sú viac, možno sú iné, hin ane možno veci. Možno sa vie, kam ja te šunel, ale je dôležitá veca, kam te džanel, hoď te džanel ste reaginel správnym postojom, správnym spôsobom.
Ďalšie veci, zranenie a osobné problémy. Zranenie, keď na to dva rekoľ brinol ten dukavel a ten aniagines v tom momente správnym spôsobom sa do toho odlkavil, keď toto ovocie